Pán Doršek, vy ste boli v Rade pre rozpočtovú zodpovednosť relatívne dlhý čas, všetko bolo OK, potom ste sa stali premiérom a keď ste odchádzali, tak ste nechali Lego kocky a najhoršie verejné financie Slovenskej republiky. Tak neviem, či môžeme sa rozprávať aj o tomto, prečo sa celá tá konsolidácia vlastne dnes musí robiť, pretože naozaj máme obrovské ekonomické problémy aj vďaka tomuto, že vy ste boli, teda ste za to čiastočne takisto zodpovední. Osobne som zodpovedný za stav verejných financií a takisto, akože mne to pripadá čudné, ak sa pozeráme len na to, že kapitalizmus, ja neviem, kde sa chceme my dostať, veď čistý kapitalizmus nefunguje nikde. Takže my sa pozeráme na to z pohľadu zamestnancov, tých ľudí, ktorí pracujú. My chceme, aby mali dobré pracovné podmienky, aby mali vyššie mzdy, aby mali naozaj tie práva vymožiteľné tak, ako treba. Nám má záležať na tom, aby sa tí ľudia na Slovensku mali lepšie, aby mali naozaj z čoho žiť, aby mali dobré platy, aby to pracovné prostredie bolo bezpečné, nemali úrazy a aby naozaj mohli takto reálne fungovať. A ratingové agentúry nám dávajú jedna za druhou pozitívny výhľad a pozitívne hodnotenie, pán kolega. Takže asi keby to bolo také všetko úplne zlé, tak asi tie ratingovky nám nedávajú také pozitívne hodnotenie. V decembri znížila agentúra Moody's rating na suverénne najhorší rating od roku 2004 a nemá. Prosím? Na aký konkrétne? Na A3. Mňa veľmi mrzí, že pani Lexman nepoviete, že odsudzujete ten útok Izraela na Irán. Ja môžem pochopiť všetky vaše výhrady voči Iránu, ako sa oni chovajú, čo povedali, nepovedali, ale dôležitý fakt v tomto celom je, že proste kto vystrelil prvý rakety, kto zaútočil na civilné obyvateľstvo v niekoľkých veciach, v niekoľkých regiónoch, to je dôležité. Rozprávate len o tom, že ako treba hľadať za tým nejaké rácio, pretože za tým žiadne rácio nie je. Je to bezprecedentný útok, ktorý Izrael vykonal, nemal na to vôbec žiadne právo, ani podľa medzinárodného práva. Je to zbytočná eskalácia a teraz vidíme, že sa to všetko iba vyostruje, zhoršuje. Nehovoriac o tom, že to bol útok na nukleárne zariadenia, ktorý môže spôsobiť aj nukleárny výbuch, o ktorom teda sa málo hovorí v celej tejto debate, čo je veľmi nebezpečné. Zaútočil na vedcov, ktorých tam išli pozabíjať, a ešte sa tvárili, že to je v poriadku, že zabíjame vedcov, to zrazu je nejaké nové novum v medzinárodných vzťahoch, že môžeme, keď sú nepriateľské veci, tak môžeme ich pozabíjať. Zaútočili na civilné obyvateľstvo. Najnovšie správy ukazujú napríklad, že tam bola zasiahnutá budova televízie. No neviem, akým spôsobom budova televízie môže byť akože nejakým vojenským priestorom. My sa tu nesmieme báť povedať, že je to nesprávne a že Izrael si to nemôže dovoliť. Mrzí ma, že aj Európska únia vlastne nevyjadrila zatiaľ nejaké veľmi jasné stanovisko, vôbec neodsúdila tento útok zo strany Izraela. A aj v médiách sa už presúva tá správa takým spôsobom, že ten akoby odvetný útok Iránu je už takýto a druhý a tretí deň, ale nehovoríme, že naozaj zaútočil Izrael.